Je to jedna z najznámejších a najslávnejších skladieb vôbec na svete a ja som veľmi šťastná, že si ho môžem práve zaspievať tento duet s Petrom Bažíkom. Ja som šťastná, že som stretla človeka, ktorý sa stal môjim priateľom. Teším sa, že sme sa dostali až do finále. Veľmi, veľmi. Hlavne za teba. Hrozne, hrozne ti to prajem. Želám ti to, aby sme tam zažili to najkrajšie, čo si doteraz vo svojej kariére, keď si už spieval, zažil. V tomto mi dala si sa dosť veľké smerovanie, že už viem. Dnes už viem, ako sa dá so skladbami ešte robiť ináč, ako som bol zvyknutý. Naozaj, asi som čakala na takého človeka ako si ty, s kým chcem spievať a s kým chcem niečo vytvoriť. Tak som samozrejme rozmýšľala nad tým duetom, že by to malo byť niečo úplne nové, ale stále mi tam niečo nesedelo. Ja som stále cítila, že ja s ním chcem robiť niečo iné. No daj. Proud Mary. Čo? Ale počkaj, rolling on the river. Aha. Totálne pôjde pripravený na 100% do finále. What about the way things might have been? No, it will skip on turning. A to tam dáme, to? Áno, takto pri sebe budeme pekne. Tu, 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 tu. Že netreba ani používať túto rôzne pyrotechnické výbuchy. Jaj, strašne sa na to. A ja sa veľmi teším, teším sa veľmi. Bažík. Táto pieseň potvrdzuje pravidlo staré známe, že na ženy sa musí pomaly a jemne. A potom príde rock'n'roll. Predstavujem vám dámy z Ladylicious. A sú dámy aj tu v publiku? Tak poprosím stand up. Pretože ešte čaká jedna dáma. Sisa Skúska!
Denisa Sklovská a Peter Bažík. Akože nepatrí sa to v primetime, ale ty kokos. Takže... Ja som za to hladkal monitor normálne. OK. Ale ja hodnotiť nemôžem, ani nechcem, ani si nedovolím. Tak skúsme to aspoň ako okomentovať, milí poradcovia. Ale co mám komentovať, že to bolo fantastický. Ako naprosto bez komentáře. Teraz si sa asi nevedel, že tohle máš celú dobu po týma šatama. Prekvapko. Wow. No, si sa až na tej intonační trošku nepřesnosti. Pašlená! To beriem ako for. Ne, dělám si samozřejmě legraci, bylo to fantastický, úžasná show. Peťo, velmi ti pomohla tvoje mentorka a já doufám, že dostaneš tolik hlasů, že tuhle soutěž vyhraješ. Díky moc, kámo. Děkujeme, Ondrej. Celest, čo si viděla ty? Já se ani nepoznažím hodnotiť pani Sisu Sklovskú, to by som sa tu mohla, kľudne by som mohla ísť domov, ale toto je moja obľúbená pesnička už od detstva a keď to spieva ona, tak... Bože môj, fantastické, bože, ja som dojata úplne, Sisa, ja ťa strašne milujem. Ďakujem ti, Celest, to ja teba. Díky, ďakujem. Oto? No... Já už jsem nedávno předesílal, že naprosto největší trest je zpívat po Sise. A teď se mi ale to bohužel... Ale ty zpívat nebudeš. Ty budeš rapovat. Dobrá, já to uberu na pravou míru. Naprosto nejhorší prosím je vystupovat tě po Sise. Dobře, to je tak trest. Buď konkrétní, prosím tě. Jo, takže to bylo samozřejmě eňoňuňo. A já nemám slovo, abych dále hodnotil. Děkujeme o to. Děkujeme. Súťažil Peter Bažík a s ním ďakujeme Sisa Sklovská. Ďakujem.